Zajtra v relácii v politike neuvidíte súboj Šimečka-Gašpar, ale uvidíte súboj Uhrík a Matovič. A ja vám teraz poviem, čo tomu predchádzalo. Politici Smeru sa rozhodli dať darček premiérovi Robertovi Ficovi v podobe neúčasti v nedeľných diskusiách. A teda týka sa to aj mňa, napriek tomu, že tento duel Šimečka-Gašpar som mal dohodnutý už od pondelka. Ja to ale rešpektujem. Ale zároveň vám chcem povedať, že sme vysielateľ so spravodajskou licenciou, sme vysielateľ na základe zákona o mediálnych službách a tým nám vyplývajú povinnosti informovať verejnosť, povinnosti prinášať spravodajské relácie, povinnosti dodržiavať programovú štruktúru a vytvárať priestor pre diskusiu o veciach verejných. Z tohto dôvodu nedeľná relácia v politike určite bude a aj z toho dôvodu, že má nezastupiteľné miesto v našej programovej štruktúre ako najsledovanejšia politická diskusia. Ešte začiatkom týždňa som aj zachytil vyjadrenie Michala Šimečku, ktorý vyzýval premiéra Roberta Fica na diskusiu s ním namiesto Tibora Gašpara. Ja rešpektujem to, že politici sa môžu vyzývať v zásade úplne k čomukoľvek, ale my ako televízia, ja ako dramaturg tejto relácie som zodpovedný za výber hostí a preto som tam pozval týchto dvoch a nikoho iného. Takže to len na margo tomu. A preto týmto obidvom pánom politikom dávam priestor, aby sa zúčastnili najbližšej diskusie. A to je vo štvrtok v relácii Kráľ náťahu alebo v tomto istom zložení aj na budúci týždeň v nedeľu. Prečo neuplatňujem inštitút prázdneho kresla? Je to z toho dôvodu, že nedeľná relácia je nastavená ako diskusia medzi politikmi, teda nie je to formát, kde je iba moderátor a jeden politik, čiže sú tam diskutujúci aspoň dvaja, tak ako napríklad vo štvrtok v Kráľovi náťahu sú 4. Takisto prečo napríklad Michal Šimečka nebude mať iného oponenta ako Tibora Gašpara a tak je to z toho dôvodu, že dramaturgicky mám reláciu nastavenú takto. Chcem sa pýtať Michala Šimečku, ako je to s preplácaním faktúr za mobil cez nadáciu jeho mamy a takisto sa chcem pýtať Tibora Gašpara, ako je to s kauzou Očistec, pretože sa začiatkom týždňa posadil na lavicu obžalovaných. Takže tento formát ja nemienim meniť, okruhy nemienim meniť a chcem sa o tom rozprávať s týmito dvoma hostiami. Akákoľvek iná alternácia je pre mňa nepripustná, pretože by som sa nevedel týmto témam, ak by tam chýbal akýkoľvek z týchto hostí, venovať. Ideme teda ďalej. Zajtra sa vidíme v relácii v politike o 11:00 v klasickom čase a moje pozvanie prijali Igor Matovič a Milan Uhrík. Myslím, že bude sa o čom rozprávať. Tak pekný deň.